chcete vedieť, čo ešte neviete? A viete vôbec, čo je to konšpirácia? Počuli ste, ako Emil Zátope chytal zlodeja? A ako sa Jožo Pročko dostal k Dalajlámovi? Ako sa zhováral Janko Ľupták s Billom Clintonom? A či to je vôbec všetko pravda? No čo je to pravda? Prečo vlastne konšpirujeme? A keby len my, konšpirujte aj vy s nami. Bude to vážne? Alebo to bude sranda? Otestujme si zmysel pre humor. Ale hlavne prestaňme sa brať smrteľne vážne. Už teraz, 13. A potom každého 13. mesiaci v Coffee Company Twin Stover oproti VUB. Konšpirujte s nami!